Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Svätá omša je najvyšší liturgický úkon, ako sláviť Boha. Ani ruženec nie je viac, ani litanie nie sú viac, ani breviár nie je viac. Keď dajú raz za teba slúžiť svätú omšu, to je veľká vec. To je veľká vec. Dušička v očisti si nijak nemôže pomôcť. Môže nám pomáhať, môže sa za nás modliť, ale sebe nevie pomôcť nijako. Ty, keď dáš slúžiť za dušičku v očisti, to je veľká vec. Niektorí cirkevní otcovia hovoria, že v tom okamihu tá dušička má prestávku, netrpí. To nevieme. Ale 100-krát väčšiu účinnosť má tá svätá omša, na ktorej sa ty zúčastníš živá. Teraz je ten čas. Keby som sa opýtal dušičky v očisti, kto by teraz chcel byť v Zlíne na svätej omši? Všetky dušičky by sa prihlásili. Neprepasť túto chvíľku. Ja túto svätú omšu obetujem za teba, za vás všetkých, aby sa nikto z vás nestrátil. Aj za tých, koho ty máš na lane lásky pripevneného. Mať rád není hriech. Môžem mať rád, koho chcem. Nenávidieť je hriech. Kľudne môžem povedať, ju mám rád, a ešte ju. Keby som povedal, nenávidím ju, to by bolo zlé. Chcel by som sprivatizovať, tiež zlé. Mať rád neznamená okradnúť, mať rád znamená obohatiť. A my ideme teraz vás obohatiť. Tých, koho máme radi. Myslí na toho, koho miluješ. A prosím, tá svätá omša sa rozšíri z tej miestnosti za tých, ktorí sú tu, aj za našich neveriacich, inovercov, brátov a sestry, ktorí nás môžu predbehnúť a budú žiariť ako hviezdy na nebi a budeme prekvapení, koľko z nich nás predbehnú. Takže za tých všetkých, všetci sme deti Božie. Len idú cez inú bránu, ale všetci sme deti Božie. Poľutujme svoje hriechy. Keď som bol gymnazista, chodil som na gymnázium do Kežmarku, tak sme mali takú branný pretek. To ešte poznajú staršia moja generácia, branný desaťboj. Celý okres Poprad, všetky stredné školy, učňovské školy a sme išli do Popradu za Poprad, tam Kvetnici, tam bolo také vojenské priestor a tam sme strieľali zo samopalu, hádzali s granátmi na cieľ, na diaľku, azimút, zdravotnícka, rozborka, zborka a tak tá celá tá príprava. A my sme boli trieda, teda v našom gymnáziu bola aj trieda, ktorí boli lyžiari, reprezentanti vtedy ešte Československej republiky, čiže v Kežmarku bolo to stredisko a oni chodili potom aj po svete, po Európe lyžovať. No a vybrali dve družstva za naše gymnázium. Ačko, to boli tí lyžiari, na Bčko, to sme boli my, takí šlendriáni. Nás pozbierali 4 a hovoríme, prečo nás? No tak vy na všetko sme boli. My sme cvičili gymnastiku zase. A keď trebalo nejaký záskok, že nemali program, tak my sme si donesli malú trambulínku a s tou trambulínkou sme všeličo dokázali. Salta dopredu, dozadu, premec, všetko možné. Vždy nás zobrali na nejaké pódium, všelijaké aj prúsery sme mali, aj humor, lebo krátky rozbeh bol, ja som bol najmladší, mňa vytisli a teraz prask na zádok, mesto salto na nohy a to potlesk, lebo oni mysleli, že to tak má byť. A všelijak to bolo. No a nás zobrali, že poďte, vy budete Bčko družstvo. Ale však my hej, treba aj Bčko. Dobre, tak sme boli Bčko. A z toho Bčka družstva 4, ja keď som sa tak zmeral s nimi, ja som s nimi najslabší. Pán profesor, vymente ma, ja som najslabší. Nie, Marian, ty pôjdeš. No dobre. Išli sme do toho Popradu, prišli sme na ten priestor, my sme všetko odcvičili, celý branný pretek a ušli sme. Čo tam budeme čakať? Čak sme Bčko na hradnici. Ušli sme v piatok po obede, hneď po pretekách sme ušli. Naraz direktor nás volá v pondelok, 4 mená vyhlásil, doriaditeľne. I prúseriak mraky. Oni prišli na to, že my sme ušli do keľu. Prídeme do riaditeľne, v pozore vyšpanovaný riaditeľ prísny. A pozeráme, on sa usmieva. Chlapci, vyhrali ste prvé miesto. My sme hľadali
prvý víťazov z celého okresu a víťazov nikde. Hej, medaily. Hej. My sme vyhrali a lyžiari ďaleko prepadli. Jak to? No vyhrali ste. Dobre. Potom išla krajská súťaž, začali sme trénovať. Bol veľký štvorec, malý štvorec, zastávka, hádzali sme s granátom. Ty človeče, ja neviem, jak som hodil, strátil som jeden granát. Druhý, druhý. Ten profesor mal nervy, ja hovorím, pán profesor, vymente ma, veď vidíte, ani len trafiť neviem do toho veľk. Nie, Marian, ty zostaneš. Pán profesor, ticho buď, zostaneš. Dobre. Streľby zo samopalu, strieľali sme zo samopalu. Čo boli na vojne, vedia, jak sa strieľa zo samopalu, spodný okraj terča, 13 strelné rany, puf, puf, puf. Podľa toho vieš, jak ti samopal nesie. Keď 13 strele si dal na spodný okraj terča, 10 cm doprava, všetko si potom znižil doľava. S tou chybou dal si piv a už si odrátal a už si vedel strieľať. No, prišla súťaž, hádzali sme s granátom. Ďaleko som došmaril, ale na cieľ som, no nemohol som trafiť. Prišla súťaž, zobral som granát, hodil som granát. Nie, že veľký štvorec, malý štvorec, zastávka, spadla dolu. Všetci, ja si pozerám na tú ruku, je to tá istá, bo mi vymenili. Myslím, do keľu, jak je to možné? Dobre, chytil som druhý granát, do zastávky znova. Tak všetci už, to nám neuveria. Už som nepozeral na ruku. Pozrel som sa hore. Chápem, pane. Keď chcem, vyhráš a keď chcem, prehráš. Aj keď si najslabší. Ja, tvoj všemovúci Boh, to chcem. A pamätaj si to, chlapče. A dobre som si to zapamätal. Prišla streľba zo samopalu. 13 strelné odpočítal som si, bo sme boli 5 či 6, naraz sme tam strieľali. Zle som odpočítal, samozrejme. A nastrieľal som do susedovho terča. Profesor vzúril. Marian, čo robíš? Pán profesor, teraz už ticho, mali ste ma vymeniť. A teraz môj terč čistý a susedov terč mal takú hlavu. No Marian, teraz ktoré je moje? 6 rány mesto 3. Teraz jak mi nesie samopal? Ja neviem ani, jak mne nesie samopal. Nastrelné 0, však. A potom prišli riadna streľba. Toľko som nastrieľal, a tak stačilo, že sme vyhrali prvé miesto, krajskú súťaž. Išli sme na celoslovensku, vyhrali sme. Bčko na Hradnici. Ja som bol stále najslabší, tak som to vnímal. Išli sme na Československu, tam Jesenice u Rakovníka, alebo jak sa to tak nejak volalo. Kachličky tam vyrábali pri Rakovníku, tak tam kde. Tam sme skončili druhý, dačo nám tam zakamuflovali s azimutom, ale išli sme do Ruska. Neviem, či za odmenu, alebo za trest, ale boli sme tam. 50 najlepších vybrali chlapcov z každého štátu, 7 štátov Varšavskej zmluvy. Lietadlami sme prišli tam, do Moskvy, tam sme spali Červené námestie, potom sme pošli do Volgogradu. A bola brána súťaž. Tam nás rozhádzali do medzinárodných družstiev. A čo pán Boh urobil? No mňa dali do takého družstva, ja nemôžem povedať, že som to vyhral v rámci Varšavskej zmluvy, ale moja skupina to vyhrala. Ja som donesol prvé miesto do Československej republiky, tam ma skoro nosili na rukách. Najslabší náhradník, prvé miesto. Po rusky napísaný diplom, ten bol za celé diktatúru komunizmu, to bol najvyšší diplom, vedľa riaditeľa, tam bolo. Brano je Sasťazane, Marian Kufa, prvé miesto. Ja som si dobre zapamätal. Ak ja, tvoj všemohúci Boh, chcem, vyhráš, a keď ja, všemohúci Boh, chcem, prehráš. Pamätaj na to a nezabudni nikdy na to. Páne, na to sa zabudnúť nedá. Ja viem veľmi dobre, kto si zaslúžil medailu. Veľmi dobre. V Rusku potom boli také všelijaké ešte
súťaže, gymnastika, si myslím, paráda, to sme sa robili frajeri, to je náš obor, ideme tam, sme sa predvádzali, čo vieme. A taký skromný Rusík tam len tak kúkal. Ty, jak vyskočil na bradla on, naraz sme sklopili uši aj nos. Tí fantasticky boli tí Rusi. To fantasticky, pánečku na hrazde, to ako pánečku sme sklopili uši a už aj sme preč. Potom bolo súťaž box, a teraz čo box? Tak to pôjde za Československo. Tak vytlačili mňa. Vytlačili, to bol humor. Rusi vynikajúco boxovali a Bulhári perfektne. Si myslím, no keď ja som to videl, si myslím, človeče, to sa nechytáme. Nie, Marian, ty chodíš na karate, ty. Nie, ale to box je iné. Nie, Marian, ty. Vytlačili ma, ja som sa vrátil naspäť. Vytlačili toto obecenstvo, všetci sa smiali, tak ma vytlačovali a ja naspäť. Ja som myslím, bože, to nemám šancu, však to... Naraz mi vylosovali nejakého Poliaka, on perfektne boxoval, tam vyhral na tým, si myslím, no názdar, to bude prúser. Vyzliekol som sa do polpása, vtedy sme sa takí frajeri robili, som mal strunu z gitary, Ečko, posledné Ečko, takú kolo krku, takú strunu a takú veľkú medailu Panny Márie. Pannu Máriu som mal zavesenú tu, v Rusku, na strune z gitary Pannu Máriu. Som sa vyzliekol, každý pozeral na tú medailu, čo tam máš? Za komunizmu v Rusku, však? A Pannu Máriu. Ticho boli. Si myslím, pánečku, teraz dostanem nakladačku. Kúkam na toho Poliaka, silnejší, pevnejší. No nemám šancu. Čo som urobil? Poboskal som Pannu Máriu a otočil som ju na druhú stranu. Nepozeraj, Maria, ja som... Tak som ju dal na druhú stranu. Maria, ja som si to nevybral. Hovoril som s ňou. Mňa vybrali. Tak som dal dozadu. V karate, kto chodil na karate, vie ruky kamaj. V kamaj to je tak. Ľavou rukou tak si brániš si tvár a pravou brucho. Tak točíš. Ja som mal takú fintu na karate a tam som sa dopracoval až na majstrovstvá Slovenska, kde ma vyprášil. Ten mi dal takú nakladačku, že celé karate ma prešlo. Ten, čo dostal zlatú medailu, ma dostal v prvom kole a ten mi dal na celý život nakladačku. Ale prosím, ja som vedel jednu vec. A tu aj ten, čo mal zlatú medailu, aj ja som aj na ňu nachytal. Akú? Keď dáš ruky v kamaj a máš tak ruky, znamená si v strehu. A ja som vždycky ustupoval. Dokedy? Kým ten na druhej strane nepochopil, že sa ho bojím. A jak som ja vedel, že on to pochopil, že sa ho bojím, dal ruky dolu z kamaj. A si myslím, na to som čakal. A si myslím, ty dáš tie ruky dolu. A ja som dostával nakladačku. Marian, no, tak mi fandili všetci. No, Marian. A ten Poliak rozsvičol, priskočil, A už bol sebavedomý a naraz on dal ruky dolu. Si myslím, to je ono. Dobrá, to je ono. A potom som preložil garde, z karate som použil a jednu gyakucuki. A on išiel k zemi. Sestričky, nepohoršite sa. Zalialo ho krv a viac sa nezdvihol. Vtedy mi odpadla medaila a si mi, Maria, ja viem, ale vieš čo, poboskal som Pannu Máriu, mal som v ruke Pannu Máriu, chytili rozhodcami moju ruku a s tou rukou, čo som mal Pannu Máriu, dvihol mi ako víťaza. Poliaci ináč nechceli, aby som sa podpisoval na poľskú zastavu Marian Kufa, boxer. Kde som mal všeobecnú autoritu. Keď chcem, vyhráš a keď chcem, prehráš. Pamätaj si to. Neplatí, že ty si natrenuješ. Počul si, jak som trénoval granáty? 2 som strátil. Počul si, jak som dával na strelné zo samopalu? 3 som susedovi vopchal. Keď chcem, vyhráš, keď chcem, prehráš. Ja, tvoj všemohúci Boh. Opravdivo pokorný človek, Ján Krstiteľ. Ján Krstiteľ bol jasný.
Keď sa mu prišli opýtať, kto si? Farizei, veľkňazi, už im nervy to žralo. Rieka Jordán z Genezareckého jazera pri Salime, dolu pri Mŕtvom mori, tam predsa prechádzal Mojžiš. A Mojžiš tam zastal a Jozue ho posielal. Stamade Jozue, Ježiš, to je podobné, aramejčine, jedno hebrejčine, to isté by sme povedali. On prechádzal stade a symbolicky o celú zem. To vedeli, a ten tam práve krstí. Kto to je? Kto to je? Narodil sa z neplodnej ženy a ešte zo starej ženy, čiže dvakrát neplodnej. Narodil sa, o jeho otec stratil reč a potom ty, keď sa narodil, ti už cholovali chyry o Jánovi. Zmizol do púšte a žil tvrdým životom, asketickým. A potom odvážne vedel povedať kráľovi, ty nesmieš žiť s cudzou ženou. Odvážne, bez myhnutia oka. Či stráti sympatiu, nestráti. Ty nesmieš žiť s druhou ženou. Herodias ho nenávidela, družka. Ale kráľ ho rád počúval. Prečo? Veď nikto sa to neopovážil povedať. A kráľ schádzal dolu, rád ho počúval. Prečo? Lebo na mysle lásky podával horkú pravdu. To bol Ján Krstiteľ. Nebal sa. Fikli mu hlavu. Povieme, prehral. V očiach ľudu. Po 2000 rokoch sa pýtam, kto je víťaz? Herodes či Ján Krstiteľ? Prehrať s Kristom je vždycky výhra. Pamätaj si, človeče. A definitívna výhra. Prehrať s Kristom, to je vždy výhra. To je vždy výhra. Najprv ťa naučím prehrávať na tom poli a tak ti dám aj výhru. Ale nezabudni, kto je za tým. Bol som na základnej škole, dali nám beh-smeny v Tatranskej Lomnici. Tam prišli tí športovci zase najlepšie. Dajak vtisli tam, myslím, do keľu a my sme taká skupinka dobehli, iba sme nevládali. A tých kamaráti hovoria, Maroš, no, skrieme sa. Prečo? A tu bude hanba, keď prídeme poslední. A teda, to musí prísť posledný. Nie, to bude hanba. A jak to chcete zrobiť? Dáme čísla dolu a prídeme do cieľa, rovno tam a tak. Nie, tak to musí. A ty si blázon, tak som blázon. Všetci dobehli, ja som úplne posledný dobehol. Úplne posledný. Teraz tam boli médiá, boli tam ľudia a ja som iba takým jazykom. A teraz taká jedna žena hovorí, chudáčik môj, dajte mu označík, dajte mu podsem, chuďatko. Tam ma vyboskala tá žena, ja som sa hanbil a potlesk, taký obrovský potlesk. Keď Boh chce, budeš posledný chlapče. A keď Boh chce, budeš prvý. To ja, tvoj všemohúci Boh, ťa posúvam. Keď sem vyhráš, keď sem prehráš. Ján Krstiteľ. Kto si? Sa ho pýtali veľkňazi a farizei. Kto si? Povedz, kto si. Báli sa, lebo vedeli, mohol by to byť aj ten Mesiáš. Mali síce falošnú predstavu o Mesiášovi, politickú, príde na bielom koni, a s mečom, hej, a keď to nebol Ján Krstiteľ, neskôr mysleli o Ježišovi. To bude dobrý vojvoda. Prečo? Nepotrebuje veľa peňazí a veľa vojakov. Prečo? Rozmnoží chleby a tých, čo zabijú, on ich skresí. Fí, paráda, to je on. Falošne predstava o Ježišovi, falošná o Jánovi. Ján nevyužil to, že oni tak vysoko o ňom zmyšľajú. Nesi Mesiáš? To sa ešte pýtali skromne. Nie som. Išli o kročík nižšie. Nie si Eliáš, najväčší z prorokov? Nie, ani to nesom. A si jazda prorok? Nie, ani to nesom. A vtedy sebavedome hovoria, drzo, pyšne, tá čo potom krstíš? My veľrada povieme, kto bude krstiť, kto nie. Čo ty si, kto ty, čo to je? Keď nie si Mesiáš, Eliáš, ani prorok. Tí to by nepotrebovali od nás povolenie. Čo krstíš? Ján Krstiteľ sa nebal, ukázal na Ježiša, prstom na ňo ukázal. Po mne prichádza väčší, ktorému ja nie som hoden rozviazať topánky, sandále. To bola práca otrokov. Nosiť, prezúvať sandále, to bola otrocká práca. Tam, kde začína Ježiš, tam končí moja veľkosť. Tam, kde on len začína, tak tam je moja veľkosť. Ján Krstiteľ bol perfektný. Bol perfektný, bol opravdivo pokorný
A keď prišiel Pán Ježiš, oni sa nepoznali. Je to čudné pre nás, keď boli rodina, nepoznali sa. Prečo? Ján Krstiteľ bol v púšti a odkiaľ vieme, že sa nepoznali? Keď čítame v písme, Ján hovorí, ja som ho nepoznal. A kedy ho spoznal? Keď na ňo zostúpil Duch Svätý. Kedy spoznáš Ježiša? Keď vytvoríš cestu Duchu Svätému. A kedy vytvoríš cestu Duchu Svätému? Keď začneš do krvi zapasiť so svojím hriechom a keď sa začneš zmierovať so svojím nepriateľom. V tú ránu je cesta čistá. Nie keď to odprácaš, bo to neodprácaš nikdy, ale do krvi sa pustíš do bitky. So svojím hriechom chcem sa ho pustiť, Pane. A so svojím nepriateľom chcem sa zmieriť so svojím nepriateľom. Pane, chcem. Neviem to celkom urobiť, ale chcem. V tú ránu má priestor Duch Svätý a ty nájdeš Ježiša. Nájsť Boha znamená nájsť lásku. Boh, aj keď sa mýliš, nedovolí, aby si sa strátil. Nedávno sme mali 3 kráľov. Čo to bolo? Tak, samozrejme, tam sú tie pravdivé veci a potom sú tam také dodatky, tie ľudové. Kto to bol? Hej, tie pravdivé sú, že Pán Ježiš sa narodil celkom chudobný v maštali, v tom čítaní o 3 kráľoch. Že vlastní ho neprijali, že sa mu prišli pokloniť iba pastieri a poháňa. To tam je hlavné a pravdivé. A to vedľajšie, no tak môžeme hovoriť, či to boli králi, alebo mudrci, či jeden pochádzal z Mongolska, či z Perzie, či z Indie, či z Etiópie, to o tom sa môžeme baviť. A teraz tie hviezdy, čo to boli, kto čítal Valtortu a vie o tom, že prišiel jeden tam od Mongolska, jeden od Indie a jeden tam od Afriky. A oni sa pri Mŕtvom more stretli a nasledovali, videli hviezdy, 2. Súhvezdí rýb, hviezdu kráľov a hviezdu Židov. Jupiter a Saturn. A dneska by už Kolak opravil. Hej, pán farár, jaké sú hviezdy rýb? Však to je naša slnečná sústava. Hej, jaké hviezdy? Však to sú planéty. Jupiter a Saturn. Merkur, Venuša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptún, Pluto. Však to bol Plut. Nasledovali, oni to videli a nasledovali hviezdu. Poďme, milili sa. Áno, vedecky, ale neteologicky. Vidíš? A prečo? Lebo boli opravdivo pokorní. Boh rátal aj s tou vychýlkou, že ten samopal nesie kus do boku, že ten nástrel bol desi inde a Boh aj s takým samopalom trafí na prvé miesto. Puf, presne trafí. Presne trafí. Boh presne trafí. Aj s tou odchýlkou ráta, odchýlkou tvojho otca, keď má chyby, odchýlkou tvojej matky, tvojho biskupa, tvojho predstaveného, tvojho vychovateľa. Boh s tým ráta takto odchýli kus na bok a presne strelí do čierneho. Ak si ty opravdivo pokorný, trafíš. Trafíš. Trafíš presne do čierneho. Trafíš. Išli sme s ministrantami, do dneska mám pušku, ale nikomu to nepovedzte. Mám pušku, taký smiešný polovník. Idem s ministrantami, nás je 24 ministrantov, u nás sú vlci, medvede, tak viete, trošku to také je, také na adrenalín tým ministrantom. Hospodárovi poviem, vieš čo, budeme strieľať. Čo? S ministrantami. Dobre, Maroš, dobre. Len aby si vedel, že není povstane. Dobre. Poviem, chlapci, tam tá jedla vzadu, vidíte? Hej, tam sú šišky. Ja ich bardzo dobre nevidím, ale keď sme boli bližšie, videl som ich, sú tam. Hej, vidím, tam sú šišky. Tam strieľame. A teraz tí caparti, treťáci, štvrtáci, strieľali. No a to už majú obrovskú radosť. Musia zažiť, že naozaj z tej pušky s farárom strieľali tam, kde sú vlci, kde sú medvede, tam strieľali. A strieľali. A teraz hovoria, nikto netrafil, mám synovca, ktorý perfektne strieľa. Minulého roku na moje, čo ja som dostal povolenku, tak on pafnul jelenicu, ale presne do srdca. Pív, to sme zjedli, len tak sa zaprašilo. A on strieľal, ani on netrafil. A teraz tí ministranti, teraz vy, pán farár, teraz vy. Nie, naboje sú drahé, nie.
teraz vy, pán farár, vy. Nie, som povedal na boje, ale pán farár, vy. A ja si myslím, dobre, no, dajte sem pušku. Nábil som, tamta celkom hore šiška. Dobre, pán farár. Puf. Strelil som, človeče, no neuveríte, ale 25 svedkov je tam. Šiška sa nepohla, ja som presne do stonky trafil. Stonka. A šiška išla takto kolmo dolu. 25 chlapcov. A ten taký najmenší šprt. Ty, farár strieľa jak popelka. Pán farár, ešte raz. Nie, naboje sú drahé. Komu to pripisujem? Veľmi dobre viem. Nemyslí si, že strieľam dobre. Nestrieľam dobre. Ja to viem. Ale viem, že Boh urobí to, keď sem vyhráš a keď sem prehráš. Neboj sa nič. Boh vie aj o tvojich chybách, viem aj o tvojom myslení, viem aj o tvojich vedeckých názoroch, ktoré sú úplne mimo. Niečo ti poviem. Ak si úprimný, nestráčiš sa. Máme tu bratov a sestry neveriacich, inovercov. Aj im odkazujem. Ak sú úprimní, nestratia sa. Traja králi išli vlastne vedecky nesprávne. Dneska by to ich školák vedel upozorniť. A teologicky správne. Nesmrteľná duša človeka má dve veličiny. Čím sa oddeluje napríklad od psa. Pes nemá nesmrteľnú dušu, však, a pes sa riadi pudami. Aj u človeka sú pudy. Pri krste si dostal úrad kráľovský, kňazský a prorocký. Kráľovský. Máš kráľovať nad svojimi pudmi. Nie, že ťa pudy zotročujú. Napapať, vyspať, po prípade rozmnožiť a spať. A ja neviem čo. Tak si jak zvieratko. Ty máš kráľovať nad svojimi pudmi. To si dostal pri krstce. Kráľovský úrad. Prorocký. Prorok nie je človek, ktorý predpovedá budúcnosť. Prorok je to človek, ktorý ohlasuje Božiu voľu. A tak tvojim prorokom je tvoj otec. Synu, nepí. Matka, synu, nekradni. Farár, žij mravne. To sú proroci. Kto ohlasuje Božiu voľu? Falošní proroci ohlasujú seba. Právi proroci odvážne povedia, nesmieš žiť s cudzou ženou. Odvážne. Nesmieš. Toto smieš, toto nesmieš. Kráľovský, prorocký a kňazský. Kňaz je to človek, ktorý prináša bohoslužbu obety. Mám veľa priateľov, aj evanjelikov a sú perfektní a predbehnú nás mnohí. Ale som im povedal, my z nášho pohľadu nemáte kňazov. Prečo, Marian? Vy máte len toto, bohoslužbu slova. Vy toto nemáte, bohoslužbu obety. Kňaz je človek, ktorý prináša bohoslužbu obety. Dve časti má svätá omša. Bohoslužba slova a obety. Vy máte farárov, farárky, ale kňazov nemáte. Tu z nášho pohľadu. Jasné, vy sa tak môžete nazývať, my sa nehneváme, ale z nášho pohľadu. Kňaz je človek, ktorý prináša bohoslužbu obety. A my všetci sme dostali kňazský úrad. Všeobecné kňazstvo, my všetci, a tá partiovka tu, niektorí z nich dostali už aj hierarchické, čo na nich biskup položil ruku. Máme všeobecné a hierarchické kňazstvo. Mladí kňazi, keď sú zamachrovať, tak sa modlia pri svätej omši. Modlite sa, neviem, aby moja i vaša, modlite sa, aby sa naša obeta a tak ďalej. Chýba. Moja ako hierarchického kňaza a tvoja ako všeobecného kňazstva. Tam je to dobre premyslené. Neopravuj cirkevných otcov vo svätej omši. Neopravuj, bo sa chytneš do klepca. Tam je to dobre premyslené. Moja hierarchického kňaza a vaša všeobecné. Čo máš doniesť? Obetu. Obeta je od slova sacrificio.
a nie od slova nihilácio. Jaký je v tom rozdiel? Dve matky majú dvoch synov, galgánov. No jakých by ináč mali, tých chlapcov? Galgánov, to je normálne, však chlapci sú galgáni. Jedna ho okupe, druhá ho okupe. Jedna ho operie, druhá ho operie. Jedna ho nakrmi, druhá ho nakrmi. Jedna ho dá do postielky, druhá ho dá do postielky. Tá pritom hreší, preklína a tá sa pritom modlí. Povieme, obidve sú rovnako dobré, obidva robí... Ho. Jedna robí nihilácio a druhá robí sacrificio. Tá, ktorá sa ničí bez lásky, nihilácio. Ničiť sa bez lásky, to si ale cvok. A ničiť sa s láskou, sacrificio, ale si chytrý. To je dovolené. Sacrificio je od slova nie zničiť, to je nihilácio, ale od slova posvetiť, sacrificio. A čo robíš ty? Pri krste si dostal ten úrad. Dneska sme počuli o krste. Tak máme niečo o krste povedať. 3 úrady. Kráľuješ nad svojimi pudmi, alebo ťa pudy zotročujú. Aspoň sa o to pokúšaš. Si prorokom pre tých ľudí okolo teba, ohlasuješ Božiu vôľu, alebo falošný prorok, ktorý šteklíš uši. Šéf sa pýta, koľko je hodín? Koľko by ste chceli počuť, pán riaditeľ? No tak, falošný prorok. Prosím. A kňazský úrad. Posvecuješ sa ty vôbec, alebo znesvecuješ? Čo robíš ty? Svätá omša, najvyšší liturgický úkon. Toto, čo Kristus urobil tu, na kríži, krvavým spôsobom, na Veľký piatok, deň predtým urobil tam, pri poslednej večeri. To isté nekrvavým spôsobom, čo tu krvavým. Tu sa dal ľuďom, aj nebeskému Otcovi, aj tam sa dáva ľuďom, aj nebeskému Otcovi. Tu si ho mohol opľuť, alebo sa mu pokloniť, aj tu ho môžeš opľuť, aj sa mu pokloniť. Čo robíš ty? Kňaz dvihne patenu. Dvíha na obetovanie. Je tam chlieb. Keď kňaz dvíha patenu, polož na patenu všetky trampoty z celého dňa. Jo, je mi zima, jo, je mi horúco, už mám hlad, farár dlho káže. Kladem ti to na oltár. Čokoľvek položíš na oltár. Jakúkoľvek trampatu tam. Farár ide dvihnúť kalich, polož tam všetky bolesti. Bolelo ma koleno v noci, kladem ti to na oltár. Bolel ma zub, urazil ma manžel, potupela ma suseda, znevažila ma dcera. Kladem ti to na oltár. Kladeš to do kalicha. A keď kňaz ide obmyť ruky tam, na kraj, modli sa žalm 51. Nádherný žalm. Keď Dávid zhrešil z Betsabe, keď zhrešil s tou ženou. Ten žalm sa my všetci modlíme, je to plný pokory. Pane, zmizo mňa moju vinu, očist ma od mojich hriechov, mňa si vybral, od žiab zobral si ma ku oltáru. A prečo mňa, to ja neviem, Pane. Idem sa dotknúť Najsvätejšieho, symbolicky obmývam ruky, v duchu obmývam svoju dušu. Odpusť, Pane. Veľa som toho popáchal, veľa zla. Odpusť mi. A keď kňaz obmýva ruky a uvedomuje si svoju hriešnosť a vyznáva tú hriešnosť pred všetkými, vtedy aj ty obmyj svoje srdce a polož najkrajší dar na oltár. Čo to je? Tvoje srdce. Polož svoje srdce na oltár. Jak sa kladie srdce na oltár? Naučím ťa to. Dávaj pozor. Veľmi jednoduché. Jak mám položiť srdce na oltár? Nauč sa to dnes a rob to vždy. Pane, od tejto chvíľky chcem rozmýšľať ako ty. Chcem rozprávať ako ty a chcem konať ako ty. To je ono. To je položiť na oltár. Chcem rozmýšľať ako ty. Nie závislivo, pomstichtivo. Žičlivo, Pane, ako ty. Tak chcem rozmýšľať. Chcem rozprávať ako ty. Nie pýšne, ješitne, skromne. Plno lásky, Pane, ako ty. A najdôležitejšie, chcem konať ako ty. Nepozerám na ľudí, čo mám z nej, ako ju zneužiť, ako ju využiť, ako jeho využiť, jeho ešte a ešte ju. Pozerám presne opačne, tak, jak si pozeral ty, Pane. Ako by som jej mohol pomôcť?
Jemu by som jak mohol pomôcť? Jak by som ho mohol obohatiť? A ešte aj jak by som mohol obohatiť? To je položiť srdce na oltár. Chcem rozmýšľať ako ty, chcem rozprávať ako ty a chcem konať ako ty. Tieto 3 dary položíš na oltár. A naraz majú zmysel tvoje trampoty, tvoje bolesti a tvoj život. Naraz majú zmysel. Naraz majú zmysel. Kňaz premení chlieb a víno na telo a krv Kristovu. Ministrant zazvoní, nie to zazvonenie premenia, to zazvonenie ťa len prebere. Teraz je tá najdôležitejšia časť, kedy kňaz obyčajného chleba a vína robí telo a krv Kristovu, ale dávaj pozor, premenia aj tvoje dary, trampoty, bolesti a tvoje srdce. Všetko to tam je, na tej patene, na tom oltári a kňaz sa modlí. Príkaž svojmu svätému anjelovi preniesť tieto dary na tvoj nebeský oltár. On tak urobí a tam máš premenené dary a stamade platíš za toho, koho miluješ. A naraz hykneme. Toto je svätá omša. Trampoty, bolesti, tvoj život. Ty môžeš platiť druhému listok nielen do kina, do neba. Predstav si, môžeš zaplatiť listok. Kristus neprišiel vysvetliť utrpenie, ani odstrániť, ale prišiel mu dať zmysel. Zmysel mu prišiel dať. Ja neviem, prečo ma bolí práve koleno. Čo tam ma bolí? Vena cava superior, vena cava inferior, alebo čo ma bolí? Ja neviem. Ale viem, že to môžem položiť na oltár. Pane, za pani starostku, kladem ti to na oltár. Prosím, trampoty. Prečo to je tak komplikovanie? Prečo toto netak a netak? Kladem ti to na oltár. Pane, moje ubohé srdce ti kladem na oltár. Co ti ja môžem dať? Ježišu, dnešný večer, čo ti ja môžem prislúbiť? Veď som slabý. Ja tebe budem rozprávať. Tebe, Pane, veď vieš všetko. Tým ľuďom budem rozprávať. Využijem to, že oni si myslia, že som nejaký svätý, nábožný, nábožná. Pane, ty vieš o mne všetko. Ty vieš, kladem ti moje srdce na oltár. Biedné, ubohé. Kladem ti ho na oltár. Taký, aký som, Pane. Pokora je pravda. A my dvaja to máme vydiskutované. Keď som na to prizabudol, šmajznul si ma z koňa, hneď som na to prišiel. Pane, ty máš aj na farárov. Máš na každého. Kladem ti to na oltár. To je svätá omša. Pri Oče naši. Keď sa modlíš Oče náš a keď nechceš dakomu odpustiť, prosím ťa, cez Oče náš, íď za tamté dvere. Prečo? Sťahuješ na seba prekliatie. Preložím ti to do ľudovej reči. Pane Bože, tak jak ja jemu neodpustím, neodpustí ani ty mne. Toto sa modlíš v Oče naši. Tak jak ja jej odpustím, aj ty mne odpustí. A vieš čo? Ja chcem naozaj, aby mi Boh odpustil všetko. Tak prosím pekne, donútený som, Pane, aj s tou starostkou dať čo zrobiť. Musím. Pane, mám inú povahu. Joj. Keď nám tak naubližovala. A som si myslel, Pánečku, a keď ma vodili po súdoch a vyjednával som s Ježišom, na koni som šiel ku Pani Márii, hovorím, Matka Božia, keby som 10 minút nebol kňazom, 10, a potom zase, keby som bol, 20 000 je pokuta, Matka Božia dám 40 na splátky. Ale na zadok jej naložím. Matka Božia, 5 minút mi daj. Minútu. Ani sekundu. Si môj kňaz, vyrieš to po kňazky. Najťažšia bitka so samým sebou. Opravdivý hrdina je ten, kto zvíťazí nad sebou. A kedy máme tú istotu? Až 3 dní v hrobe, keď budeme. Ten zápas je dôležitý pre Ježiša. Nie tá výhra. Keď ma postavili do ringu na majstrovstvá Slovenska a mali sme modré šušťaky a biele kimona a rozcvičovali sme sa a ten náš tréner bol perfektný. V Amerike ho trénovali, on perfektný, tvrďac bol maximálny. Dvihli sme 10 cm nohy a on nám behal po bruchách. Čuk, a daktor robil naspäť a spätou mu bil do brucha.
Hej. Tak si museli byť v strehu, že kedykoľvek prišiel z boku, Gyakucuki, išiel si k zemi, si sa zvíjal, lapal vzduch a potom si už bol stále v strehu. Hej, to bol tréner, tvrdiac maximálny. A teraz, jak mi vylosovali, hovorí, Maroš, poď sem. Vidíš ho? Ten pôjde proti tebe. No, je vyšší od teba, on má lepšie nohy, ty máš lepšie ruky, ale on sa nepripustí ku tebe. A noha je 3-krát silnejšia ako ruka. Gyakucuki, keď pôjdeš až na koleno. Rozumel si? On sa nepustí k sebe. Hovorí, dobre, šušťaky dolu, rozcvičený. Maroš, no, si bojovník. Čo? Hlava hore. Čo? Hlava hore. Prehrať môžeš, nesme sa vzdať. Rozumel? Keby som povedal nerozumel, dá mi kliky tam robiť. Rozumel? Hej, Maroš, no, teraz dostaneš nakladačku. Čože? Hneď som kúkal, kde sú dvere. Dostaneš nakladačku, to je jasné. Ale ty menej dostaneš, či menej sa ho budeš bať. Myslím, no dobrá vízia. A teraz hovorí, Maroš, posledná ešte rada. Aká? Chrán si hlavne hlavu. Suzukete Jime. A už sme išli. No, ten mi naložil. Jednu som mal takú štvorkombináciu, tu, jak som povedal pri tom boxe, to isté som aj tam ustupoval, až kým nedal ruky dolu z kamaj a potom preložil k garde. A taký štvorkombináciu, čo chodia na karate, vedia to. Kizamitsuki, Gyakucuki, Urakenuchi a Shibare. Toto dostal, do nosa, spadol a to bolo prvé a posledné, čo som zabodoval. Potom ma zmlátil, pánečku. Jak vykopol, tak nohy, ja pozerám, čo to je, to sú moje nohy, v takej výške, ty až tak, som spadol. Naraz, pozerám, nejaké kocky sú tu, či čo to, kocky, fakt kocky, pánečku, strátil som chvíľu vedomie, pozerám, to je do plafónu pozerám. A iba s jedným okom. A ten prišiel lekár už nado mňa, hej, mladý, hej, počúvaj, vidíš ma? Oko mi hneď tak, modré z neba mi dal na oko, hneď také oko, hovorím, hej, všetko v poriadku, taký som sa frajer robil, si myslím, Bože, veď ja ho nevidím. Hej, postavil som sa, už som len tak dal ruky, ale ten ma zmastil. Vychádzal som z ringu, ťahal som nohu za sebou, Gyakucuki, keď som tu dostal do prsného svalu, toto mi naraz roztrhol. Ten prsný sval tak mi pretrhol. Ruka mi tak spadla a už som mi nezdvihol. Len s druhou rukou som tak dal a už kulhavo na nohu a už tak s jedným okom šili ako tréner tak stal, jak Vinetu, tak. Ani sa nepohol. Vychádzal som z ringu zahambený, zničený. Tak mi tleskali, si myslím, to ešte potlesk. A tréner mal zvláštny druh pochvály. Stlačil ruku a pív takú pecku Gyakucuki do žalúdka. Hej. A to čo má byť? Maroš, bol si dobrý. Jak to? S tým jedným okom som tak neveriaco na ňo kúkal. Nezdal si sa. Si bojovník. To je ono. A s týmto uzavrieme. Je úplne jedno, či vyhrávaš, či prehrávaš. Úplne jedno. Nech ja, tvoj všemohúci Boh, ťa vidím zapasiť. S kým? S vlastnou pýchou. Ale na život a na smrť. Nefňukaj, hlava hore, nesi baba. Neviem, čo povieme ženám. Nesi baba, alebo si baba. Hlava hore, môžeš prehrať, nesme sa zdať. Rozumel? Keď sa ma pýtajú, pán farár, od koho si najčastejšie citáty opakujete? Od Domboska, svätej Teresky? Od svätého trenéra. Hlava hore, nefňukaj. Nefňukaj, hlava hore. Rozumel? Nesme sa zdať. Suzukete, Jime, poďme. Ja, tvoj všemohúci Boh, ja som zvedavý na tvoj zápas. A nie na tvoj výsledok, veď len ku piche by ťa dovedol. Ja chcem ťa vidieť do krvi zapasiť. S kým? S vlastnou pýchou, ktorá sa prejavuje, že sa nechceš pustiť hriechu a nechceš sa zmieriť so svojím nepriateľom. To je jediná prekážka, alebo dve prekážky Duchu Svätému. A preto ťa Duch Svätý nemôže chytiť ako nástroj, lebo ty nechceš. Hovoríš, príď Duchu Svätý, ale nechceš sa pustiť hriechu. Príď Duchu Svätý, ale nechceš sa zmieriť. S kým? Príď Duchu Svätý dnes večer. Pokúsim sa pustiť hriechu. Ježišu, ja ti nič nemôžem sľubovať. Ale keď ten farár hovorí pravdu, a keď on hovorí pravdu, Ježišu, nemôžem ti povedať, že som bol dobrý. To by bola lož.
Nemôžem ti povedať, že budem dobrý. Minulosť už bola a budúcnosť ešte len bude. Ježišu, ja by som ti chcel zašepkať v pokore. Ježišu, ja už nechcem byť zlý. Amen. Na záver bude požehnanie. Čo je to požehnanie? Keď kňaz dvíha ruku, hoci ktorý kňaz, otvára sa nebo. Nebo sa otvorí. Kňaz nie je zdroj, kňaz je len potrubie, cez ktoré to prebehne. Zdroj je Kristus. Keď kňaz dvíha ruku na požehnanie, pošli, otvor svoje srdce a pošli požehnanie SMS-ku po anielovku tomu, koho miluješ, koho máš rád, koho máš rada. Čo je to požehnanie? To je to dobro, čo ti ja nemôžem dať, ale môžem ti ho vyprosiť. Ja ti nemôžem dať dlhý život, ani zdravie, ani dobrého muža, dobrú ženu, ale môžem ti to vyprosiť. Nepreklínaj. Prekliatie ide do 2. pokolenia, 3., 4. Vidíš svojho syna zležiť, to mám za hriechy svojej mladosti. Vnúka, pravnúka. Ale zase nešprtajme sa toľko v prekliati, pozeraj, aby si dostal požehnanie. Odstrániš nepriateľov, hriechy a dostávaš osobné požehnanie. Čo je to požehnanie? A do 1000. pokolenia ide. Také vysoké požehnanie. Nepreklínaj, preklaješ spravodlivého, odrazí sa jak od pohora, piv do tvojho čela, do tvojej rodiny. Nepreklínaj, žehnaj. Žehnaj aj neznámy požehnaniu z tebe. Čo je to požehnanie Božie? Boh ide stále s ním, ide stále s ňou. A prečo? Lebo má srdce čisté. Jak to? Však je taký pruserárka. Šufluje dobre. Šufluje. Má úprimnú snahu. Človek úprimný sa nestratí. 3 králi sa mýlili, ale boli úprimní, preto sa nestratili. Ty môžeš aj byť hviezdou pre tých druhých našich bratov, sestry. Krstil som na Vianoce dospelého človeka. A viete, čo mi povedal? Prijímal sviatosti, hovorí pán farár. Prišiel, bol som s cerkou, so synom, boli sme sa korčulovať v Poprade. Korčulovali sme sa a prišli policajti, lebo pokradli nám takí chlapci, 13-roční, 14, pokradli nám ventilky, ukradli nám z aut. Riešili to policajti, aj z môjho auta ukradli, aj som na to zabudol. A o 2 týždne zazvoní mi taký 13-ročný chlapec na bytu, hovorí, dobrý deň, Ujo. No, dobrý deň. Ujo, v ruke mal ventilek. Vrácam naspäť. To čo má byť? A ja som kradol medzi tými chlapcami. Ten ventilík ma 2 týždne páli. On ma páli. On mi toľko zla prinesol. Vrácam ho naspäť. A ten dospelák také oči vypulil. Ten chlapec ventilek, Bože môj, koľko ventilkov som ja, jedinečku. Tento tu chlapec, hovorí, ja sa dám pokrstiť. Prišiel ku mne, skutočne som ho krstil, toho chlapa, dospelého muža. Stal sa ten chlapec pre neho toho hviezdou. Ty zasvietiš a vďaka tebe mnohí nájdu Krista. Dal by Pán Boh, aby si stáď odišiel, aby si zasvietil. Ale nie tým svetlom, ktoré máš zo seba, skôr tak, ako má mesiac zo slnka, aby si odrazil to svetlo. Aby si bol odrazom Božieho milosrdenstva. Pokorný, láskavý a milosrdný. Budeš presne hviezda pre tých druhých. A vďaka tebe nájdu iný Krista. Narodí sa Kristus v ich rodine, ich vzťahoch. To je ono. Farár ide dávať požehnanie, myslí na toho, koho miluješ. Idem dať požehnanie. Pán s vami, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.